Milí bratia a sestry, dnes si povieme, ako môžeme pomáhať dušiam v očistci. Niekedy si myslíme, že len modlitbou. Nad modlitbou je ešte čosi iné. A to je almužna. Čo je to almužna? To je nejaký drobný peniaz, ktorý vlastne ani vo vrecku nechcem, ako sa chceme zbaviť, povedzme, medenákov, ako sa hovorí, tých centoviek, mincí, aby sa už vôbec v obratoch, v obchodoch nevyskytovali a hodíme ich nejakému žobrákovi. To nie. Almužna v našom ponímaní je dobrý skutok milosrdenstva poskytnutý nezištne pre toho, ktorý to potrebuje. Niekedy je to jedlo, niekedy je to odev, niekedy je to čas, niekedy je to pozornosť a niekedy je to iný skutok lásky. To, čo dokážem ja urobiť a druhý nie. A tým mu aj pomôcť. A toto je ešte viac ako modlitba, ale je potrebné sprevádzať to modlitbou. Ďalej, okrem modlitby, je tu aj orodovanie svätých. Modlíme sa k svätým, ktorí sú patróni tých duší v očistci, aj k nášmu patronovi, k svätým, ktorý je patronom našej farnosti. Litánie ku všetkým svätým sú vlastne prosbou, aby zahrnuli svojim orodovaním aj nás na zemi, ale aj duše v očistci. Nezabudneme na Pannu Máriu. Panna Mária je veľmi veľkou pomocou pre duše v očistci. Vzývajme ju, prosme ju, aby orodovala aj pomáhala. Ide najmä o svätý ruženec. Človek, ktorý rozjímal o tajomstvách života a smrti Pána Ježiša vo svetle mariánskeho pohľadu a pozdravenia, vo svetle anielskej prítomnosti, vo svetle vtelenia, ten môže veľa vyprosiť pre duše v očistci. Obetujme preto ruženec za duše v očistci veľmi často. No a najkrajšia, najsilnejšia modlitba je svätá omša. Obetovať svätú omšu za duše v očistci, konkrétne za ľudí, ktorí povedzme, boli našimi rodičmi alebo príbuznými, a obetovať za nich tú svätú omšu je veľmi, veľmi dôležité a potrebné. Modlíme sa, prosme, rozmýšľajme. Ale svätý Tomáš Akvinský, alebo svätý Tomáš Kempenský, či svätý Alfons Mária Liguri hovoria ešte o ďalších prostriedkoch. O pôstoch. Znášať krivdu, ťažkosti života, obetujúc to za duše v očistci. Alebo zrieknúť sa príjemných vecí, potešenia zmyslov, niečo počuť, vidieť, alebo prijať ako pokrm, a obmedziť sa v tom v striedmosti, rozdeliť sa a obetovať to za duše v očistci je tiež veľkým darom a na to nezabúdajme. Potom ešte môžeme prijímať utrpenie za duše v očistci. Kráľ jednej západnej krajiny, ktorého otrávili, potreboval modlitby a pomoc, keď bol očistý. Vo videní manželka bola ochotná prijať utrpenie, žila na tejto zemi, išla do kláštora, utrpenie za to, aby bol vyslobodený. Modlila sa za jeho dušu, aj mu v tomto veľmi, veľmi pomohla. A to môžeme robiť aj my, hoci sa to nevyžaduje ako povinnosť, ale nezabúdajme na to. Takto môžeme splatiť ešte dlhy za duše v očistci a pomáhať im, aby čím skôr boli v nebi. Tým si získávame aj my priazeň z ich strany. Keď budú v nebi, čo myslíte? Za koho sa budú modliť? No za tých, ktorí im pomáhali nielen na zemi, ale aj v očistci a vyslobodili ich z očistca. Teda zase nám budú pomáhať a pomáhajú, a sme už takých aj vyslobodili, čo veríme, že áno. Prajem vám zo srdca, aby ste z nesmiernej pokladnice cirkvi mohli aj vy svojim pričinením a my spoločne vyberať tie duchovné poklady. A za duše v očistci. Pochválený buď Ježiš Kristus.